a preto viem, že ľudí žijúcich vo vidieckom priestore trápi neskutočné množstvo problémov. Je ním nekvalitné životné prostredie, čierne skladky, nedobudovaná technická infraštruktúra, ako sú chodníky, cesty, vodovod, kanalizácia, plynofikácia či nedobudované čističky odpadových vôd. Rovnako tak nemožnosť kultúrneho a športového vyžitia, ktoré idú ruka v ruke s nedobudovanými ihriskami, športoviskami či klubovňami, ale i prestále obyvateľstvo a odliv mladých ľudí do zahraničia za prácou vďaka vysokej miere nezamestnanosti a nemožnosti nájsť si prácu vo svojom prostredí, kde žijú. Ale aj zlé medziľudské a susedské vzťahy. Táto problematika mi je dôverne známa. Moje meno je Andrea Hradiska a som líder a koordinátor komunitných a strategických aktivít na vidieku. A toto je strom problémov. Na mnohých stretnutiach s aktérmi, žijúcimi a pôsobiacimi vo vidieckom priestore, kladiem pravidelne otázku, čo si myslia, aký je najväčší problém, ktorý trápi ich obec či komunitu. Zvyčajne sa mi dostáva odpovede, že sú to peniaze. Že keby boli peniaze, neboli by tieto problémy. Peniaze vraj vyriešia všetky problémy. Úprimne sa však zamyslíme nad týmto výrokom alebo týmto mýtusom. Vláda, štát, dokonca Európska únia, ale aj podnikateľské subjekty a občianske združenia vynakladajú obrovské množstvo finančných prostriedkov, nevynímajú času a energie, do riešenia problémov v zdravotníctve, do rozvoja regiónov či do riešenia rómskej problematiky. A napriek tomu stále máme pocit, že problémy vyriešené nie sú, že pretrvávajú, dokonca, že sa prehlbujú. Tým chcem povedať, že peniaze sami o sebe nie sú problémom, sú nástrojom na riešenie týchto problémov. Podobne ako peniaze, ktoré tu vždy boli, sú a budú, i problémy tu vždy boli, sú a budú. Svet bez problémov, to by asi nebolo to práve orechové. Myslím si, že problémy nás posúvajú niekam dopredu, i v našom životnom postoji, i v našom myslení, a myslím si, že problémy sú tu na to, aby sa riešili. Ak stretnem človeka, ktorý hovorí, že má tých problémov vyššie hlavy a chcel by sa ich všetkých už zbaviť a aby som mu pomohla vyriešiť všetky jeho problémy, tak mu poviem, že poznám spôsob a poznám jediné miesto, teda, kde tie problémy mať už naozaj nebude. Áno, správne ho tipujete, je to cintorín. Takže ten cintorín vlastne pripomína aj takú krátkosť životnej osy alebo času toho človeka, ktorý má. A tu je nevyhnutné si naozaj povedať, ktoré problémy stojí za to riešiť a venovať im svoju pozornosť a ktoré, tak povediať, sa vyriešia sami od seba. Ako teda z kolotoča problémov von? Akým spôsobom spracovať bohatú úrodu zo stromu problémov? Jednoducho, problémy premeníme na ciele a zo stromu problémov nám razom vznikne strom cieľov. Samozrejme, ciele môže začať plniť aj jednotlivec. Ak zatrasie týmto stromom, možno sa mu podarí vyriešiť jeden a možno i dva problémy, ktoré komunitu či obec trápia. Je však lepšie, ak sa pridajú i ďalší ľudia z komunity a razom za kratší čas vyriešite väčší počet problémov. To všetko spolu s metodami, ktoré sa využívajú pri práci s komunitou, sa samozrejme dozviete v pripravovanom kurze Kreatívny líder, do ktorého už čoskoro budete môcť vstúpiť a kde sa na vás teším.